Pred nejakými 2 rokmi sme tu prerábali jeden priestor, ktorý sa dnes pokúsime posunúť ešte ďalej. Pracujeme s takou témou, ktorá sa týka včiel. Máme tu úl pustovníka, ktorý má 204 rokov. Kde sa človek pozrie, všade niekde niečo kvitne. A navyše je tu vodná hladina s plitkou zónou, kde tie včielky sa môžu ísť napojiť. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.